mladej dravosti so skúsenosťou, ktorú predstavujú Vertonghen, Alderweireld, Eden Hazard a dnes už aj Kevin De Bruyne. Takto Carrasco pohľadil aj svojho súpera. Morata na zemi, bude to rohový kop, znamená Meuniera. Tak to bol posledným, ktorý sa dotkol guľatého predmetu. Z tohto záberu to na medailu na Eure, ale tak ako som už hovoril, ešte možno tie skúsenosti predsa na výške. Vidíte, čo robí Salomové bránky v bielom prevedení zvládol. No ale žiadneho ďalšieho svojho spoluhráča už nenašiel. Takže opäť lopta v moci červených diablov. Sympatické gesto, nastavenie hry. Potom čo string, tak uvidíme, či bude môcť pokračovať. Nie, nepôjde to. Vidíte to aj z prejavu alebo z gesta lekára španielskej reprezentácie. Takže budeme mať pred sebou prvé striedanie. Morata tento duel nedohrá. Uvidíme. Dal 6 gólov. 50% úspešnosť. Každý druhý zápas gól za reprík.